Jak malé to je, tak to kričí. Asi to má všetkých na háku. Vypadol jej dudlíček, vyzerá jak červíček. Po koberci sa nám plazí, kým do stola nenarazí. Prvé narodeniny Katky. Katka, čo by si prijala? No, hojdacieho koníka, princezničkovské šaty a aby som už mala 18 a mohla podpísať sprostredkovateľskú zmluvu z OVB. Áno, a tu máme možnosť vidieť Katku s najmodernejšou hračkou Lajkou 2. Len je otázka, ktorá je Katka a ktorá je Lajka. Prvý splnený sen. Však Katka. No, princezničkovské šaty už sú moje, ale tá 18-ka ma štve a ešte by to chcelo nejakého princa, asi by to chcelo, no. Druhý sen splnený. No, hojdací koník to síce nie je, ale za tých 150 koní pod kapotou tam dole si myslím sa hambiť nemusím. Katka je konečne v OVB. No, uznajte. Pekný zverinec. Pardon, babinec. Áno, a tu máme poradu. Jediná téma porady. Ako sa zbaviť toho chalana za nami? A pozor. Katka uvažuje nad ďalšími cieľmi. Preboha, čo to teraz bude? Môžem vás ubezpečiť, že Rasťo nie je vysnívaným princom Katky. Rasťo bol jednoducho neodbytný a vyhrážal sa Katke červeným okom na čele. Rozžiarené očičká, modelkovský úsmev, no prečo asi? Skúsim vám napovedať. Ročné platby, 10 odporúčaní, špičkové portfólio a 500 jednotiek vo vrecku. No uznajte, kto by sa neusmieval.